Skôr či neskôr sa ale skoro všetci dostali do podzemia, kde na nich číhal pod sprchami cyklón B. Na týchto miestach sa skrývali plynové komory, kde následne skončil v peci každý jedinec. Otrasná továreň na smrť pre 1,5 milióna ľudských bytostí. Nachádzame sa na mieste dvoch krematórií s plynovými komorami. Pri ústupe nacistických vojsk v januári 1945 boli tieto krematória vyhodené SS-manmi do vzduchu. Po vojne tu bol postavený pamätník všetkým tým, ktorí tu zahynuli. V jednotlivých budovách v hlavnom tábore Osvienčim sa nachádzajú trvalé národné expozície tých štátov, ktorých občania našli smrť na tomto pamätnom mieste. V jednej z budov sa nachádza v prízemí aj stála expozícia Banskobystrického múzea SNP o tragédii slovenských Židov. Sú tu zachytené najdôležitejšie fakty a momenty z perzekuovania židovského obyvateľstva počas trvania vojnového slovenského štátu. Začalo to postupným okliešťovaním ich slobôd, arizáciou majetku a nakoniec násilnou deportáciou do koncentračných táborov. Transporty zo Slovenska boli organizované v dvoch vlnách. Prvá bola od 25. marca 1942 do 20. októbra 1942. Druhá vlna trvala od jesene 1944 do apríla 1945. Za každú osobu slovenská vláda zaplatila Nemecku 500 mariek. Celkové bolo vyvezených vyše 58 000 židovských občanov a oslobodenia sa dočkal len zlomok. Priamo vo Osvienčime zahynulo vyše 19 000 osôb. Spolupráca s Múzeum v Banskej Bystrici Spolupráca medzi Múzeum Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici a Štátnym múzeom v Osvienčime sa začala v roku 2000. Dotýkala sa vytvorenia výstavy na tému Tragédia slovenských Židov, ktorá bola otvorená v areáli nášho múzea v Osvienčime. Spolupráca bola veľmi intenzívna. Naši kolegovia z Banskej Bystrice venovali zvýšené úsilie vytvoreniu scenára a samotnému prevedeniu expozície. Spolupracovali aj s dobrými tvorcami a projektantmi, ako bol napríklad pán Veselý, ktorý vytvoril celkový plastický obraz výstavy. Naša práca spočívala v tom, že sme počas 1,5 roka chodievali do múzea v Osvienčime a hľadali sme v tej kartotéke. Bolo to okolo, môžeme povedať, hádam aj do 2 milióny lístkov, ktoré vznikli zaujímavým spôsobom, nakoľko Nemci, keď odchádzali, respektíve keď prišli Rusi oslobodiť koncentračný tábor, tak Nemci za sebou pálili všetky stopy, tak čo sa dalo spálili alebo odviezli do Nemecka a len z toho torza, ktoré zostalo, vznikli potom tie kartotekové listky, ktoré tvorili základ našej badateľskej činnosti. Našu expozíciu v Osvienčime za posledných 5 rokov navštívilo veľmi veľa návštevníkov, dá sa povedať 10 000 návštevníkov z celého sveta, ale predovšetkým študenti zo Slovenska. Títo študenti v rámci hodín dejepisu sa zoznámili v našej expozícii s dokumentami o holokauste a vôbec s celou
s celými deportáciami. Ich záujem o túto problematiku sa prejavil aj na návštevnosti Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici a taktiež nášho najnovšieho projektu Vagón, ktorý je zameraný na deportácie slovenských Židov do koncentračných táborov. Kam smerujú tieto koľajnice? Kam sa uberá tento vlak? Čo tu robíme v tomto vagóne? Otázky a otázky, ktoré prenasledovali našich spoluobčanov v rokoch druhej svetovej vojny, keď sa trmácali v dobyčích vagónoch. Odpovede na ne a najmä príbehy o ľudskom utrpení sú obsiahnuté v projekte Vagón, ktorý sa stal ojedinelou putovnou výstavou Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici o tragédii slovenských Židov v rokoch druhej svetovej vojny. V priebehu pol roka od marca do konca októbra roku 2007 výstavu Vagón videlo v 30 mestách Slovenska bezmála 60 000 návštevníkov. Vagóny zavítali najmä na tie železničné stanice, odkiaľ v roku 1942 transportovali slovenských Židov do poľských koncentračných táborov. Putovná výstava na koľajniciach zavítala v tomto roku aj do Čiech. 2 dobové vagóny približujú širokej verejnosti atmosféru deportácií našich spoluobčanov. Na Banskobystrickej stanici sa k návštevníkom prihovoril vlastnou básňou na tému holokaust i priamy účastník SNP, generálmajor Imrich Gibala. Holokaust slovenských Židov v druhej vojne svetovej. Skláňam sa nad utrpením, no slzy mi bránia pozerať sa na obete holokaustu Židov. Veď to boli ľudia naši, slovenskí občania, ktorí prešli v koncentráku strašnou genocídou. Politici z vďaky za štát nacistom sľúbili, že slovenský ľud od Židov takto očistili. Olúpených o majetok zbavili občianstva, sťať dobytok, vyviezli ich do tábora smrti. Podľa Tisa zbavili sa židovského panstva a vyhnali zo Slovenska z národnej svojeti. Na železničnej stanici v Lučenci si zaspomínala na tie udalosti i rasovo prenasledovaná Gertrúda Šternlichtová, rodáčka z Kremnice. Nemala som celých 16 rokov, chybovalo mi 5 dní a za to som bola oslobodená a nezobrali ma do transportu. Ale moju sestru, 19-ročnú a 26-ročného brata, zobrali prvým transportom, sestru do Patrónky a brata do Novákoch. A stade potom v dobyčích vagónoch ich zobrali do Osvienčíma sestru a brata do Lublín Majdánek. Strašné sú spomienky na tie časy, keď medzi životom a smrťou bol iba nepatrný krôčik. Ale ľudstvo nikdy nesmie zabudnúť, že to naozaj bolo, existovalo v reálnom živote, že Osvienčim bol továrňou smrti. Ľudia, pamätajte, je to aj v mene týchto mladých ľudí, aj tohto maličkého človečika. Osvienčim ani iné podobné tábory sa nikdy nesmú opakovať.